Takže čo, ja tu je Branko a dneska by som si zahral asi Doors a je tu so mnou aj Maty. Hello! Počkaj, kadiaľ sa ide von? Aha, tu. A teraz chvíľku nebudeme hrať, ja vám chcem najprv niečo povedať. Maty, ty zatiaľ niekde počkaj, dobre? Ja vám chcem povedať, že my na našej škole máme triedu, že Aprogen. A my keď sme v tej triede, tak každý rok musíme robiť takú prácu, volá sa to, že ročníková práca. A najprv je triedne kolo, potom je školské kolo a potom už neviem. A minulý rok som mal tému vlaky, to som nepostúpil ani do školského. Ale tento rok som mal tému metro a tento rok som postúpil do školského kola, ale bohužiaľ ďalej už som nepostúpil, ale to netreba, to stačí iba do toho školského, aj to je dobré. Tak toľko o ročníkových a my môžeme ísť hrať. Jo. Ako som mi padol. Jo. Come here. Že sa nikto nenapojil. Že sa nikto nenapojil, ani Matia, no, ani Leo, ani Alicka. Asi sa nami nechcú hrať. Maťo, nerob. Okay. Nic si nekupujeme, lebo máme málo, máme 570. A ináč Roblox má nové menu, až ste si, pokiaľ si niektorí z vás všimli, Roblox má nové toto, live menu. Kuabička. Jaká kuabička. Ja neviem, čo to je. Bu. Tu si. Buanko. Bože, ten nerozpráva ako Daniel. Buanko. Daniel. Kam si šiel? Nie. Matias nerob, ja to nechcem mať na videu. Mám kľúčik. A ako to, že Janková mama vie tak dobre editovať? Ja nechápem, ako to mohla urobiť. Úplne, kamo, ten edit taký suprový. To bolo good. Bu. Lebo si ma najvystač, lebo som ťa hneď videl. Bu. Pyžamo, Pavel. Aké pyžamo? Pyžamo, mám pyžamo. Mati, nepočkáme na polnoc? Mači. Ja. Sviečka. That is mine. Ne, mine. Nemám ale čím. Pozor, bu, je tu. To Sigma. Áno, tu je veru. Pozor, ide Rašo. Rašo, schovaj sa tam. 3, 2, 1. Ja som sa nesklesil. Ja mám veľa peňazí. Koľko? 270. Ja mám 35. Macej, máme dvere otvorené. Počkaj, ja tu hľadám. Raš nám ich otvoril. Ďakujeme. No, ďalší Raš ide. Schovaj sa. Ide Raš. No tu je. No tu sa schovaj. Nejde, fejkuje. Fakuje. Že ja tu tak pôjde. Nie, Rašík. Keď takto sme môžeme schovať. To Kde má je? jazyku? No. Tak ty Není. si asi chlapi, veď tu máš hento kľúč. Jaj. To ma nenapadlo. Logické Fakt. myslenie.
Chce sa hilnúť? Netreba. Mám lok. Dobre. Čo je to za dvere? 20. Nie. 16? Nie. Ty nie si Sigma. A že ty Nie ne... si 18. Vidia Zase? som tu videl 17. Tu je 17. A to je 8. Tak. Yes. Mne sa zdalo, že to bolo 13. No. Harry! Počkaj ma. Postelinou, gebelínou. Kámo, ja mám koľko, že máš tých peniazkov žltých? Tej 110. Ja mám teraz 185 a pozri, čo ešte plus. No, nie, straš. Ešte Čo? tieto dve vecičky. Toto a toto. No, lebo jednu si mi ukradol. Ne, pomoc. Ne, ja že som prežil. Ja Si som zdохol. neprežil. Ja som dead. Thank you for items. Ale nevieš, že som zomrel. Keby som mal bobuxy, no tak by som ťa ulíval. No ja bobuxy nemám. Ty máš pak ples? No hej teraz. Ja som aký šťastko. Ty kokos. A máš všetky máš moje itemy? Kapím nové veci, ešte nájdem nové veľku. Máš moje veci? Hej. Že by som sa oživil. Nemám bobuxy. A ďalšia. Ďalšia skříň. Ďalšie vitamínky. Božím o život. Počkaj. 26. Dole choď. Počkaj. 27. Tak 28. Čo tam tak vrčí? Neviem. Auto. Tak nás môže odviesť preč a nemusíme trpať. Ide raz? Nie, nejde. Lebo mne to jak všetko. Bu. Pikabu. Pikabu, schovaj sa. Ešte nie. Fake. A! Schovaj. Kamo- Musím čakať. Tak Mati, vieš, jak vyzerá tá animácia, keď lezeš pod postel? čo, ako? Keď ťa spektujem, tak ona vyzerá, ako keby si ty si sadol na postel a dal by si ruky nad hlavu, zaliezol do postele a potom zase by sa z nej vynoril a dal ruky nad hlavu a vyšiel. Tak vyzerá tá animácia zo spektiaceho módu. To už sa A nemôžem pôjdeme potom ešte niečo iné? No, neviem. Ale keď tak v druhom videu, keď tu budú 2 lajky, tak natočíme druhý diel. No, nie druhý diel, ale druhé video. Ice. Jak sa tam kúkol za Iceom? Jasné. Ja neviem. 31 som tam videl. Urob, že sa ti rozpočí hlavička. Ja by som s tebou chcel hrať. Prečo nemôžem mať Robuxiatka? Ty ma stále respektuješ? Hej. Ale ja už sa nemôžem aj nerivajnúť, aj keby som mala Robuxy. Počkaj, aké sme dali? Teraz boli 35. Kam letíš?
To jak na schvál sa ti vymazali. 35. boli. Nie. Áno, Nie. tak 33. Ty si myslíš, že som blbec? Nie. Šťastie. Čo je to? Neviem, ja si typujem a mne sa zdá, že je to 30. Je to 35. Chápem. Čo? No, Teraz pôjde ten bežec. Za chvíľku pôjde bežec. Tak a ľudia, pokiaľ sa vám takéto videá páčia, tak určite dávajte lajky. A odber, to je to to je to... ako ty. Kamo, ty si taký... Ako- Ja žijem. A komentujte, čo máme natočiť na budúce. A no, to je všetko. Dajte odber, to je to najlepšie, to je to najviac, čo pre nás môžete spraviť a to je všetko. Takže Macejko ide bežkať. Daj vitamínky, daj si vitamínky. Nemám. Nemá? Ukáže, ja sa pozriem, ako veľa je za tebou. Kamo, je za tebou tak 100 hodín, ja ho tam ani nevidím. On nejde vidieť. On je invisible. Bro je invisible. Poď. Aha, už ho vidím. S jedným HPčkom dokončí to. Bro. Zatvore sa. On by ti tam tak vbehol. Keby som povedal abracadabra, zatvor sa. Aby mi sa to zatvorilo. Peňažky. Mám 750 peňazí. Ja mám 185. Schovaj! Už tam driftuje. Jak tam vydriftil? Ty to fakt dokončíš s jedným HPčkom? Nemám. Mám asi tak 10 HPčok. A nedá sa nejak free oživiť? Nedá. Dalo sa, že by si počkal 5 minút. Fakt? Aha, to nejak fungovalo. Tak čakám. Ukáž tú figuru. Už ide figurka Brankoškou. Vidím. Spidey. Videl si z toho Spiderino? Nie. Jasné. On ti zapstal. Zostal asi tak. Macej, nehovor také veci. Že to, čo som povedal, není zle, iba že... No ale nemuselo by to byť na YouTube tiež. Ale niektorí youtuberi to aj tak používajú. Fú, ja žijem, I'm goat. Ale Mati, zhebni je asi v pohode, keď to používa oni. Vieš, ten tvoj obľúbený youtuber, nehovor meno. Pokiaľ by toto sledoval Matikov obľúbený youtuber, tak určite napíš komentár. Začínaš sa na H. Áno, to je presne Ja ten... neviem, ani koho myslíš. A však nekúkaš oného na H? Hausa? No, ja Ja som už to... nekúkam asi tak 2 mesiace. Čože? Bože.
A koho kúkávaš? Neviem. Ako sa neviem. Som zabudol, ako sa... Na čo sa začína? Ale netočí Roblox. No potom ešte môj druhý, ten točí aj Roblox. Tematem? Není Čech ani Slovák, ale volá sa meké I, I a Nini. E na konci. Nine. Ninie. No a potom... Neviem, ako sa volá. Ale nehovoríme o youtuberoch. Pomoc. I'm so dead. O, ne! Jak žiješ? Jak žiješ? Maťo! Ja som chcela byť. Ja si ju tu nájdem cík. Chod do skrinky. Budíček, daj mi budíček, tralala. A Mati, vedel si to, že keď budeš pri ňom, tak on zazvoní rýchlejšie? Ja nebudem to. Mám niekedy tvoje video, komentár, či nie? Asi ne. No malo, ale iba hejtovacie. Aké? No, že toto... Ale nič. Nemusíš všetko vedieť tiež. Ja chcem. No, nechceš. Nech nebudem tupec. Tam ti niečo syčalo, poď tam naspäť. Ku schodom. Tu počujem nejakú knižku. No už nie. No musíš ísť tam po schody. Tam bola jedna počuť. To asi je táto. I'm so dumb. Už máš všetky? Máme. Oni. No. Jedna je trojka, dvojka je štvorka, trojka je päťka. 3, 4, 5. 4. Mne chýba posledná, trojka je... 3, 4, 5, 4. Počkaj. Ja si idem zobrať poslednú chvíľu. Kým ju nájdem. 3, 4, 5, 4. 5. Bože. Cinkanie. Nie, Ja sa- skania. Ja nie. Figura ťa spapá. Ty na mňa už nebaví tu chodiť s tou figurou. Ako by som ma ani nechytila? Play again. Ja chcem ísť niečo iné. A poď ešte raz, ešte je to video moc krátke. Daj play again. Nie, Foš. nie. Mm. Ja nechcem ísť. Tak dobre ľudia, ja sa s vami ľúčim, aj Mati sa s vami ľúči, čau. Goodbye. Dovidenia.